Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Menujem sa tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Najdi. Čaká ma tu tretí level. Mám nájsť v danej vete posledné slovo, ktoré začína veľkým písmenom. V prvej vete je to Gaga a to slovo vrátim. John Iglesias. Takže parameter bude veta. Tú vetu si rozdelím do pola slov. Využijem pri tom metódu split reťazec a bude tam medzera. Chcem pole slov. Na to pole slov použijem metódu reverse, aby sa mi to poradie slov prehodilo. Keď sa na to teraz pozriem, tak mal by som mať pole prehodených slov. Star a Gaga, je to od konca. To som urobil kvôli tomu, že chcem použiť metódu find, a metóda find mi nájde prvý výskyt toho, čo žiadam. A chcem nájsť slovo, pre ktoré platí, že prvé písmeno toho slova, čiže index 0, je taký istý, ako keď na to slovo, na to nulté písmeno, na to prvé písmeno použijem metódu, ktorá mi z daného písmena urobí veľké písmeno, metóda to uppercase. No a to slovo vrátim. Pretože keď je písmeno veľké a použijem metódu zmena veľké, nič sa nedieje. Takže to pôvodné písmeno a to nové písmeno sa rovnajú. Vyskúšame si to. Žiadna chyba. Končím túto čertovsky dobrú lekciu.